S novou ponukou spravodajskej informácii prichádzame aj dnes. Vitajte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. V roku 1860 sa narodil Martin Kukučín, slovenský spisovateľ, dramatik a publicista, vlastným menom Matej Bencúr. Bol priekopník literárneho realizmu, zakladateľ modernej slovenskej prózy. Pôvodne učiteľ, neskôr po vyštudovaní medicíny v Prahe, bol lekárom v Selciach na ostrove Brač v Chorvátsku. Je autorom viacerých poviedok s dedinskými motívmi. Zomrel 21. mája 1928 v nemocnici v Lipiku v Chorvátsku. V roku 1959 zomrel vo Vašci český maliar Jan Hála, ktorý sa usadil pod Tatrami, kde sa venoval predovšetkým maľbe vážeckého kraja a ľudu. Bol autor knihy Potatranská dedina, ktorú bohato ilustroval. Bola jeden zo zakladateľov slovenskej knižnej ilustrácie, čestný predseda prípravného výboru pre založenie galérie Petra Michala Bohúňa v Liptovskom Mikuláši. Počas vojny sa vysťahoval do Čiech, no neskôr sa vrátil na Slovensko. Pripojil sa aj k antifašistickému hnutiu a aktívne sa zúčastnil i Slovenského národného povstania. V závere týždňa uvidíte otvorenie zábavného centra Kinderland, špeciálna škola internátna na celoštátnej súťaži, motorkári, ale aj showmeni v Trstenej, súdny spor s mestom, hotel Mama je pre deti vždy otvorený, víkendové atrakcie v Námestove i v Trstenej. Viaceré mamičky si povedia, tak toto tu skutočne chýbalo. Otvorenie detského zábavného centra Kinderland v Námestove je bez pochyby posunom v oblasti služieb a zábavy v metropole Bielej Oravy. Ustarostená doba, kedy sa viacerí naháňajú ohľadom uživenia vlastných rodín. Preto všetky mladé rodiny sú dnes zanepráznené existenčnými problémami. Čas na rodinné súžitie sa im kvôli výchove detí za posledné roky skrátil. Projekt Kinderland v Námestove chce byť akousi alternatívou, kde by si oddychli nielen deti, ale aj rodičia. Majiteľ Martin Šimurda pripravil spoločne so svojím tímom zaujímavý produkt a množstvo atrakcií. Tie má ako správny realizátor dobrého nápadu dobre zmapované. V deň formálneho otvorenia však nechal priestor už len deťom. Ja som si to už odskúšal, dá sa povedať včera, možno ten prvý zákazník som bol, ktorý si to odskúšal a prešiel som všetkými atrakciami, či cez guličkový kúpeľ, trampolínu, takže radšej teraz nie, nech si to užívajú tie deti a možno niekedy na budúce. Deti objavia v priestoroch Kinderlandu nový svet, ktorý by určite chceli mať doma. Rodičia pri pohľade na svoje ratolesti môžu automaticky vypnúť. Komplex atrakcií, ktoré tento svet ponúka, je na jednej strane atraktívny, na strane druhej bezpečný. Tak prvotná myšlienka bola od majiteľa firmy a potom sme už spoločne dotvárali a vymýšľali, čo všetko tu môžeme mať, čo všetko môžeme ponúknuť deťom, keďže v tomto regióne nič podobné nie je. S flexibilitou obmien jednotlivých atrakcií sa v detskom centre počíta, takisto aj s rozsahom ponúkaných služieb, ktoré sú úprimne povedané nadštandardné. Kinderland je natoľko zaujímavý projekt, ktorý môže aj dospelákov vrátiť do detských čias. Vrátil si sa do detských čias? No, nie. Vrátil som sa s deťmi. Doprajme detskému centru Kinderland veľa zákazníkov, pretože v tomto segmente podnikania je na Orave prvé a hlavne kvalitné. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Špeciálna škola internátna Námestovo sa zúčastnila celoštátnej prehliadky v prednese poézie a prózy žiakov špeciálnych základných škôl Gaňová Tarnava 2012 v Spišskej Novej Vsi. V druhej kategórii sa na prvom mieste v prednese prózy umiestnil Radovan Kosmeľ. Prvenstvo si odniesol zaslúženie a svoj talent dokázal obhájiť aj vo vysokej konkurencii na celoštátnej úrovni. Dominantná značka, množstvo ľudí, ale hlavne skvelé showmenské kvality Chrisa Pfeiffera pritiahli počas uplynulej soboty do Trstenej množstvo fanúšikov, a to nie len ortodoxných motorkárov.
Motorkárske trojdne vyznávačov motocyklov bavorského Titana BMW na Orave nakontrahovalo približne 150 motoriek a 200 motorkárov. Okrem štandardného motorkárskeho zrazu organizátori pripravili znamenitú show, ktorá sa konala na hlavnom námestí v Trstenej. Uplynulú sobotu Trstenčania celú akciu náležite dotvorili kultúrnym programom. Vás to na motorku netaha? Určite nie, radšej som na štyroch kolesách. Ani keby vám to, keby napríklad za to motorko sedel, povedzme, jeden z tých najlepších, ako je spomínaný Chris Pfeiffer? Určite nie. Orava privítala zraz motorkárov jazdiacich BMW po prvýkrát. Hlavný organizátor Michal Fraňo bol až na zmrákajúce sa počasie nadmieru spokojný. Prečo v Trstenej, prečo BMW? Tak je to už vlastne 10. ročník, ako som spomínal, takže každý rok to bolo na inom kúte Slovenska, aby ľudia videli krásu a spoznali iný kút nášho kraja. A Oravu sme zatiaľ nechávali a teraz sme to dali na Oravu. Sme pri Oravskej priehrade ubytovaní a najbližšie námestie, ktoré bolo pekné, nové, tak bola Trstená, tak sme poprosili mestné zastupiteľstvo, či mi nám nevyšli ústrety, vyšli, tak táto akcia sa mohla zorganizovať tu. Čo hovoríte na to odozvu Oravčanov? Oravčania, zlatí, milí, všetko v poriadku, len bohužiaľ to počasie nám nevyšlo tak, ako by sme chceli, aby tu mohlo byť viacej ľudí. Ešte aj hráme hokej, takže držíme palce našim hokejistom. A kto nevidel tu, tak snáď v časopisoch vašej televízii si bude vedieť pozrieť toto vystúpenie. Hlavným ťahákom celého sobotnejšieho popoludňa bol jeden z najlepších streetbikerov jazdiacich freestyle na svete, Chris Pfeiffer. Napriek tomu, že svoju motorku ovláda dokonale, stále pociťuje rešpekt. Is it still the challenge for you? Absolutely, yeah, all the time. Keď si sadneš na motorku, je to pre teba stále výzva? Absolútne, neustále. Vždy sa teším na jazdenie. Musím však povedať, že sú obdobia, kedy sa necítim dobre a som unavený. Ale po prvej minúte jazdy pociťujem vášeň. Kaskaderské jazdenie je vždy výzva, pretože sa musíte koncentrovať na každú sekundu. Jednoducho je to nebezpečný šport. Chris Pfeiffer Trstenej predvedol dve vystúpenia. Niekedy sa človek musel zamýšľať, či tento rodený Nemec a niekoľkonásobný majster sveta niektoré z trikov neodkonzultoval priamo s Isaacom Newtonom. Motorkári mali podľa slov hlavného organizátora na Orave aj vďaka miestnym hotelierom výborné podmienky. Do budúcnosti už len, aby to počasie niekto vybavil. Televíziu Oravia Tomáš Brna. Stavebný podnik sa súdi s mestom Námestovo. Problém súvisí so zaistením technickej vybavenosti k takmer 40 bytovým jednotkám. Vyčlenené peniaze nestačili a náklady sa vyšplhali až na približne 270 000 eur. Súdny spor odčerpa nemalé finančné zdroje z kasy samosprávy. Mesto preto bude žiadať o odpustenie súdneho poplatku. Centrum voľného času Maják, Dom kultúry Námestovo, mesto, ako aj Farský úrad sa podieľali na príprave programu pri príležitosti Dňa matiek. V bohatom vystúpení sa odprezentovali aj deti zo všetkých materských škôl z Námestova, z Centra voľného času či z Cirkevnej základnej školy Svätého Gorazda. Je až pozoruhodné, koľko zamestnaní sa vojde do jednej osoby. Pozíciu upratovačky, kuchárky, lekárky či psychologičky musia všetky mami každodenne vykonávať. Mamina má veľa zamestnaní a neviem, ako to môže zvládať a obdivujem ju za to. Chcela by som vedieť, kde sa mami učia variť a šiť. Keď budem mama, musím sa viacej učiť, aby som vedela všetko ako oni. Takúto flexibilitu a pružnosť mamičiek si ocenili aj v Námestove na kultúrnom programe, do ktorého sa zapojilo množstvo detí. V obecenstve nechybali zástupcovia mesta, škôl, ale hlavne rodičia či starí rodičia. Priestor na pódiu patril zase talentovaným a odvážnym ratolestiam. Ja ti mama darček dám, schovaný ho srdci mám, ten darček sa láska volá. Lebo si k nám dobrá bola.
Je to taká milá slávnosť venovaná našim mamičkám, starým mamičkám, aby sme aspoň touto formou, kytičkou piesni a tancov, im pripravili také milú spomienku za ich lásku. Je dobré pozvať maminy, aby sa tu zabavili. My deti budeme tancovať pre mamy, dúfam, že je to poteší. Vystúpenia sa tento rok z dôvodu zlého počasia presunuli do kultúrneho domu. Ani to však nezabránilo všetkým prítomným prežiť spoločné chvíle v rodinnom duchu a veselej atmosfére. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Cez víkend vás pozývame na Bambiriádu, ktorá sa uskutoční v sobotu od 12. hodiny a v nedeľu od 3. hodiny na amfiteátri Oravskej priehrady. V programe ani tento rok nebudú chýbať bohaté atrakcie v podobe prehliadky činnosti rôznych organizácií. 9. ročník Festivalu práce s deťmi a mládežou je určený pre všetky deti a mladých ľudí, ktorí sa chcú prísť pozrieť, niečo si vyskúšať, niečo sa naučiť, zahrať sa, ale aj spoznať nových ľudí. V Dome kultúry v Trstenej vám ponúkajú počas víkendu jedinečnú výstavu výtvarných prác detí slovenských škôl. Príďte a spoznajte autentický pohľad detí na vesmír a astronómiu. Už od malička sú deti v materských školách vedené k rozvíjaniu motorických, hudobných a výtvarných schopností. Námestovská spevácka súťaž Námestovský slávik nadanie niektorých detí pekne zastrešuje. Speváckých súťaží je v skutku neúrekom. Základným atribútom speváckej súťaže Námestovský slávik bolo predostrieť klasickú slovenskú ľudovú pesničku prostredníctvom detí z materských škôl. Minulý útorok sa v materskej škole v Oravskej Jasenici v skutku nesúťažilo. Išlo tu o vyšší rozmer. Organizujete túto speváckú súťaž už po druhý krát v rámci svojej činnosti. Máte pocit, že sa deti zlepšujú po speváckej stránke? Tieto deti to veľmi baví, ukazujú sa tu nové talenty a chceme udržiavať aj také slovenské tradície, čo sa týka spievania ľudových piesní. Viac ako 15 mladúčkých speváckych nádejí sa v prvom rade zúčastnila so zámerom kvalitného speváckeho prednesu, s ktorými im adekvátne pomáhali pani učiteľky. Do akej miery sa vlastne darí, či už prostredníctvom pedagogov materských škôl, udržiavať tieto tradície ľudové? Predsa len dneska vzhľadom k tým masovokomunikačným prostriedkom alebo tomu masírovaniu sú skôr asi v trende moderné záležitosti. Práve toto bol hlavný dôvod, že trošičku obnoviť tú slovenskú ľudovú tradíciu a myslím si, že každá materská škola má vo svojom školskom vzdelávacom programe aj tú regionálnu výchovu, ktorej sa naplno venuje. A vlastne na túto námestovskú súťaž Námestovský slávik 2011, to je vlastne druhý ročník tejto súťaže, poslali svojich zástupcov. V Oravskej Jasenici v značnej miere odznela ľudová pieseň Po nábreží koník beží, ktorá akoby v určitej paralele korešpondovala s tým, čo sa v súčasnosti deje na Námestovskom nábreží pri Oravskej priehrade. V prvom rade však ide o včasnú výchovu a úctu k tradíciám, ktoré sú s našou kultúrou spojené. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. A na záver už tradične predpoveď počasia. V sobotu bude prevažne poloblačno a ojedinele prehánky a búrky. Nočná teplota 3 stupne, v nížinách ojedinele slabý prízemný mráz. Denná teplota 17 stupňov. V nedeľu sa nad strednou Európou bude nachádzať nevýrazné tlakové pole. Čaká nás malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Nočná teplota 4 stupne, denná teplota 18 stupňov. V pondelok bude podobná situácia, oblačno až zamračené, s nočnou teplotou 2 stupňov a dennou teplotou 17 stupňov. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa a pohodový víkend. Dovidenia.